Áno, výborné. Toto mám ja sedieť, toto? Áno. To také veselo pre hostia. To nebolo na spanie. A potom ťa čaká ešte jedna príjemná príležitosť, jedna príjemná povinnosť. A keď strieľajú, tak vás to preberie, hej? To ide, no teraz prebijajú. Prebijajú teraz, áno, takže využijeme tú chvíľu. Takže Ľubomír Pavlovič teraz, jak sa začal smiať vo výťahu, tak sa smial na tom, že ho uvediem. Ľubomír Pavlovič, nestor slovenského maskulínu. Tak decentne to povedal. Ďakujem pekne, a ja vám tliskam. Archív. Tak. No, neviem, čo k tomuto dodať. No tak Ľubo, myslím si, že pre všetkých akože zbytočné jeho predstavovať. Tak snáď, čo ste sa chceli spýtať? Ešte teda vysvetlím, už som teda spomínal, že ten sklz nastal kvôli tým ukážkam mojím, teda, lebo chcel som týchto mojich skalných divákov pozvať aj na tú premiéru tých 7 závranelých, takže preto sa nám to trošku natiahlo. A teda tam som im aj povedal, že ten spomínaný film Otec som nerobil z tých dôvodov, ktoré som už aj hovoril aj tebe. Takže myslím si, že tie otázky sú teraz naozaj v širokom vejári vašich zvedavostí. Tak toto je relatívne lepšie tento film ako ten. No, áno, to je pravda. Ale aj tak ho musím spraviť, lebo som na ňom dostal peniaze z Ministerstva kultúry, takže si ho tak či tak musím previedať. Snad to nie je jediný dôvod, Karlo. Takže otázky poprosím. No koľko vás prežilo z toho filmu? Keď som tak pozeral na to. Myslíte ako v skutočnosti, či vo filmovom príbehu? Reál teraz. No, veru teraz z tej petice, čo sme ako tí prevádzači koní, už Miško tu nie je, Jožo Adamovič tu nie je. No, ale tých prevádzačov hovorím. Karol Čálik je, ja ešte zatiaľ som. A ešte tam bol Ivan Palúch. Ivan, hej, na Palúch. Takže my traja sa ešte ako tak držíme za ešte aspoň jednou rukou na tom konári. Ale z tej druhej strany, keď to zoberieme, Krampol žije, akorát, čo som zistil. Áno, a Brzo bohatý. Šepek je preč. Brzo bohatý tiež už nie je. Áno. A to z tých starých ani nehovorím. Ondrej Žiaria, Bega, Matejka, Adam Matejka. A to bol, a keď ste to natáčali, to bolo fyzicky náročné veľmi, že? No tak vám poviem, boli sme ešte, všetci sme boli relatívne mladí, ja som bol najmladší z tej skupiny československej skupiny junákov hereckých, áno. A teda dá sa povedať, že barových levov, lebo... Ešte. Či sme, nech sa páči, áno, ešte áno. Či sme chceli, alebo nechceli, museli sme po tých baroch tatranských hoteloch chodiť, lebo nakrúcali sme to cez leto, júl, august a v jednom kuse každú chvíľu pršalo. Nám sem tam vyliezlo slnko, už aj sme utekali rýchlo na tie skaliská a už aj sme nakrúcali niečo. No takže dá sa povedať, že toľko, koľko sme nakrúcali, raz toľko sme boli v tých baroch uchýlení, lebo no inde sa nedalo, lebo pršalo. No. To bolo náročné potom. No preto som to povedal, že bolo to náročné, aj finančne, aj fyzicky. Že sme popíjali, hej? Aj to niekedy. Ale také rídzo československé promofilmy. Áno, presne, toto bola neuveriteľne dobrá partia, skutočne. Takže tam nebol žiaden Tatranec, že by vám povedal, že najlepšie je točiť v septembri a októbri, že je stabilné počasie. Neviem, to asi teda produkcia, to asi na to pozabudla. Asi to pozabudla, takto si najskôr predtým preskúvať a prezistiť, no. Ale v podstate nakrútili sme to fajn, režisér Martin Holý bol výborný, ten už tiež nie je medzi nami. No, teda najdôležitejší z toho kina, keď sa to tak zoberie. No a tam sa vlastne dal Radek Brzo bohatý dokopy, to teraz prezradiť trošku, to nie je verejné tajomstvo. Ja som po nej pálil, hej, lebo bola ona o niečo vyššie v ročníku, keď na vysokej škole, keď sme chodili na Vysokú školu muzických umení a sa mi veľmi páčila. No a to som... Ale sa vydala, už bolo vidieť. Nemal som šancu, dám to. No ona mala nejakého emirátnika.
No, taká niečo. No. Takže Ona to tak. myslím, že v nejakom bulváre to spomenula, že jednoducho vybrala si ho, harpunovala. Áno, normálne plofla tam. Ulovila, no tak. Áno, bola tam počas toho nakrúcenia prišla aj Jiřina Bohdalová. No, a tak ako, no ale to, ešte to len tak bolo v takých počiatkoch, no. Takže tak som to teraz Otvoril. Som to otvoril jemne. No, nakrúcanie nebolo náročné, pretože my sme vedeli, do čoho ideme. Všetci sme relatívne boli vtedy, ako jak sa hovorí, tvrdí chlapi. Áno, to bol aj film o tvrdých chlapoch. No, takže bol to pre nás taký pôžitok, dá sa povedať, tak sme si to tak vychutnali celkom. Aj to, že to bola skutočne veľmi dobrá partia. A kde to bolo? V Brianských alebo priamo vo Vysoku? A to malo byť ako do Polska, tam tá urobená solnica, že? Áno. Niečo sme v okolí Slezského domu nakrúcali a niečo tam v tých západných Tatrách. Západných to bolo? Takže aj Mikuláši ste boli jak doma furt. Aj Mikuláši, no. Toľko o tom filme. Nakoniec sme ako tak vedeli jazdiť, Ivan Paluch má tiež problémy so zrakom a obdivuhodne jazdil na koňoch. Najlepšie bolo, keď teda ako musel sa sem tam niekoho pridržať, keď išiel do hotela, z hotela, do baru a z baru, ale na koni jazdil jak divoch. Asi pre niečo iné sa musel pridržať. Ale nie, ten alkohol nebol až taký ako smerodatný. No. Čo? Uniesol ten kôň potom. No samozrejme, tak však až to bol... No nie je maličký chlapec, takže vieš, tak... Nie je ani nejaký pri sebe, no. A toho alkoholu až tak veľa nevypil, aby tak oťažil. Veď mal skúsenosti so Šangalom, takže... Áno. Ale ako viem, tak Paluch nie je nejakého veľkého vzrastu, čo je to všetko také oproti tebe menšie. Nie, sme rovnaký, možno trošku je menší, ale mnohí na výzáž, čo sa výzaže týka si nás, mnohí byli. Áno, to je. A často niektorí ľudia ma zastavujú a oslovujú ma Adam Šangala. A ja som to nechám, zbytočne niekomu vysvetľovať, že to nie som o to populárnejší. Mňa si zase so Šulíkom milia, takže ako niekedy to, raz som sa mu aj vyhrážal, že mu urobím nejakú zlú reklamu, že začnem brízgať na nejakého obdivovateľa, ale zabavil sa a týmto pádom skončil. Ale všimol som si, že tej filmografii, že viacej máte po tom roku 89. Čo sa mňa týka? Áno. No... Včera som si tak prezeral. Dá sa povedať, aj keď ten rozbeh bol celkom taký slušný, aj na Barandové, aj na Kolíbe, čo sa filmov týka, na televíznych inscenácií určite, lebo však tie sa už potom prestali nejako nakrúcať, televízne filmy tiež sa prestali nakrúcať. No, ale udržalo sa to minimálne na tej úrovni, ak nie, ako vravíte, ak nie viacej, no. Že teda mal som dosť tej roboty. Boli také hluché obdobia v tých 90. rokoch a kúsok tých 2000 po 2000 rokov, ale potom, jak začali sa seriály robiť od toho 2004-2005, tak aj tá moja robota sa tak behla viacej filmová teda. Pardon? Aj tie kone, keď potom to bolo ako náročné, alebo ako to mám povedať, aby si láhli, alebo niečo. Že akým spôsobom sa ako prinútili. Jednak niektoré tie kone to vedia urobiť s tými svojimi, nazval by som ich teda ako opatrovateľmi alebo krotiteľmi. Niektoré to vedia urobiť, ale niektoré sa proste urobili nejaké finty. Keď kone padajú, majú kone padnúť, že z behu, tak je to dosť drastické, že buď im dávajú na predné nohy nejaké povrazy, ktoré im vlastne podrazia nohu, keď bežia a dobehne ten povraz, alebo teda prieč sa dá nejaký povraz a oni ho nevidia, samozrejme oni zaregistrujú tak ako nejakú prekážku, nejakú väčšiu, tak vlastne oni do toho zakopnú tými prednými nohami a spadnú. Aspoň takto ja som mal a počul takéto skúsenosti, že to tak robia. No ale keď sme prevádzali tie kone po tých takých kamenných sutinách, tak to bolo to dosť drastické aj pre tie koníky.
Konkrétne v tomto filme to bolo celkom v poriadku, aj čo som robil taký televízny film, respektíve inscenáciu kombinovanú s dokumentami filmovými. Počujete ma tam vzadu? Áno. To sa volalo Leže Zurvalec. A tento Zurvalec, ako teda, okrem toho, že sa pokúšal krotiť aj nejaké ženy, tak krotil aj ich zvieratá, konkrétne kone. Konkrétne kone. A bohužiaľ sa mi stala taká príhoda, že mal som takého bieleho koníka, ktorý ako bol veľmi burlivý a ja ako teda ten Zurvalec, každý sa ho bál a ja som na neho tak akože mal vyskočiť a som ho krotil, sa spätil, dvíhal predné nohy. A toľkokrát sme to opakovali, túto scénu, že normálne, on to už bol trošku starší koník, tak mu puklo srdiečko od tej dámy. Takže nám tam skonal. To je taká horšia skúsenosť zo zvieratkou konkrétne, no. To je nepríjemné potom. Taký si spomenul, prepáčte, nech sa páči. Nech sa páči. Že keď ste boli ako tým starostom, vtedy ste tiež chodili natáčať, že? Áno. Chodil som nakrúcať, ja som, aby som vám to trošku priblížil, to bola moja rodná dedina, Prašice okres Topolčany, v tej lokalite a vlastne v katastri tej obce je aj autokemping, bývalý autokemping Duchonka, také veľmi známe rekreačné, áno, veľmi také známe rekreačné stredisko. No a v tých 90. rokoch, jak mnohé veci začali chátrať a mnohé veci sa nejakým spôsobom prišli do také ako zabudnutia, do krízy, tak aj tá Duchonka. No a ja som tam vyrastal a moje detstvo a mladenectvo som prežil na tej Duchonke. Chodieval som dosť neskoro domov, už ako mladenec zatiaľ, lebo boli sme tam celkom dobrá partia a tak, sme tak chodili po tých chatách a bolo veselo a príjemne. No a aj k tej dedine som mal veľmi brúsny vzťah, lebo som tam mal rodinu, naozaj pekné detstvo som tam prežil. Tak čím ďalej, tým viac som začal už potom v roku 2000 premýšľať o tom, že by som sa tam pokúsil zakandidovať ako starosta. Lebo som predpokladal, že jednak tak ako čo som mal všelijaké väzby, priateľstva, kamarátstva, spolužiakov, spolužiačky na rôznych miestach, na rôznych inštitúciách, že budem vedieť pre tú dedinu aj poriešiť nejaké veci, nejaké záležitosti a že nejak vylepšiť ten komfort toho bývania a zariadenia tej obce. Tak som sa o to pokúšal v roku 2002 a totižto tam bol taký starosta, ktorého nikto nemohol ho on tam bol ešte za socializmu predseda Národného výboru a jeho nikto nemohol ho nejakým spôsobom, už to mal tak všetko podchytené, nikto ho nemohol preraziť a prebiť, nikto nemohol nad ním nejako vyhrať, aj keď sa teda pokúšali viacerí tie volebné obdobia, zo 2, zo 3 predtým. No a tak prišlo aj vhod niektorým tým ľuďom, že som prejavil záujem, no a v tých prvých voľbách som prehral o 6 hlasov oproti nemu. A viacerí hovorili, že tam možno prešli nejaké techtle. No a oni to robievali, tak on mal podchytených všetkých tých ľudí, aj tých, čo čítali Halesy, aj v tých komisiách. A vraj to robievali tak, že jedna pani, nech jej dá Pán Boh väčšinu slavu, že sa to hovorí, ale prezývku mala Čertica. Priznačnú. Pod blúzkou, pod svetrom proste mali obálky zaškrtnuté s jeho menom. A tie obálky, ktoré boli s mojím menom, trebárs, oni si zrátali, že aký bol rozdiel. Keď nebol až taký veľký rozdiel, že sa to dalo prebiť, tak oni znehodnotili tie moje hlasovacie listky, na ktorých som bol ja zaškrtnutý. Buď tam dali ďalší krížik, alebo proste, a už bol neplatný ten lístok. No, takže takto to vraj nejakým spôsobom prerazili. Ale že na tom pravdy neviem, ale môže to tak byť. No. Ale v 2006 sa mi to už podarilo, nejakých 120 hlasov som celkom regulérne vyhral. No, a tak sa mi tam poriešili všelijaké veci, naozaj som ako, asi 3 veľmi dôležité a
dá sa povedať, finančne náročné fondy európske, rekonštrukcia školy, materskej škôlky, rekonštrukcia ako centra obce. Tak všeho všudy som tam preinvestoval z tých fondov rôznych podporných asi 120 miliónov korún za tie 4 roky. Ale vlastne keď som tak zoberie za 2,5 roka, alebo rok a pol som sa iba tak orientoval, lebo tam sa treba zorientovať v základoch ekonomiky, v základoch právnych, v stavebníctve a tak ďalej. Keď som chcel do niečomu rozumieť aspoň koľko toľko, tak som sa musel s tým nejako oboznávať. Hľadal som ľudí, lebo mnohí sa vám ponúkajú ako tieto agentúry, ktoré vybavia za vás, ktoré vybavujú fondy a tak ďalej. Ty celé peniaze, ale. Áno. No, tak ten rok a pol som hľadal normálneho človeka, normálnu skupinu, ktorá by to tak vedela urobiť a teda aj som našiel a mal som teda šťastie. A potom kamkoľvek som prišiel skoro na 80%, nechcem sa chváliť, ale boli ľudia ku mne takí dosť dostrediví na rôznych inštitúciách, či už to bolo na úrovni štátnych orgánov, alebo vládnych orgánov, alebo samosprávnych orgánov. A tí okolití starostovia aj radi so mnou chodili, lebo aj občas som aj im pomáhal niečo vybavovať. A mňa to veľmi tešilo, ma to bavilo. Ja som hovoril, ja nie som starosta, hovoríte, ja som radostá, mňa to baví, ja mám radosť tej roboty. No ale moji spolurodáci, niektorí ako mali pocit, že keď ma vidia v televízii, že ja nie som na úrade. Tak veď to stále nie je. Je fakt, že som dosť veľa chodil, lebo tak tie peniaze som raz riešil v Bratislave, raz v Bystrici, raz v Košiciach, proste kde bolo treba, tak som chodil a cestoval. No. A potom ešte sa priznám, chodil som aj preto, lebo vlastne rodinu som mal tu, mám dievčatko 20-ročné, má detskú mozgovú obrnu, čiže 80% pohybovým postihnutím, inak mentálne je celkom slušne na tom. Do školy chodí a chodila teda, má asistentku, vždycky mala so sebou, no takže aj kvôli nej som chodil občas teda sem, teda kvôli rodine, no. Ale podarilo sa mi podbovať všeličo a mal som z toho radosť. Niektorí ľudia ma mali veľmi radi, niektorí hovorili, že som priniesol do Prašic kultúrnosť a slušnosť. No a to je taká vizitka, že to mi ako zadosť učinenie stačí. Stačilo aj jedno obdobie voľné? No, oni ma už potom nezvolili. Kvôli týmto dôvodom, hej, že som teda tam málo bol, lebo... Furt bol v televízii. A nástupca je dobrý aspoň? Nástupkyňa. Tam urobili taký malý podraz na mňa, lebo moja nástupkyňa bola vlastne moja prednostka, ktorá tam bola 30 rokov, ešte s tým predošli. Čiže odpozerala. Prijal som jej dceru, som prijal po materskej dovolenke na matriku. Áno, no a tá dcera potom urobila tú kamufláž po celej dedine a vlastne ustanovila svoju mamu za starostu. Urob niekomu dobre. Ja som im... sa ti proti tebe. Taký je život, no. Áno. Ja to pozerám s iným koncom. Oserie ti plod, tak si to chcel povedať. Nechal si to na mňa povedať. To malo byť v 3 bodkách. No a... Povedal zábavu. Včera som pozeral do toho takého stručného životopisa si Prašice. A mňa nič inšie nenapadlo, hovorím Československé, poznám Prašice, len v Čechách Prašice. Prachatice to sú. Ale sú aj Prachatice, ale aj toto. Aj Prašice sú? No veď to že to človek nájde. Kde ten by sa narodil, nejde Čecha, hovorím. No potom, teraz áno, jasné, hovorím, veď starosta. To je jasné. Aby som nezabudol, Janka z Marikova ťa pozdravuje, lebo tú našu premiéru nám pomohla dostať do topiek ako na Zoznam.sk, tak máme ju tam ako dobrú dušu. Tak keď som spomenul, že máme dneska s tebou besedu, tak ako určite pozdravujte. Ďakujem, áno. Ja sa dotknem jednej veci. Nech sa páči. Jeden nie z mála, ktorý bol aj v Martine divadle. Áno, tam som začínal. 77 až 84. Ja som Turčan Poničan, takže už hovorím ďalším, to je Martinčan. Áno, tam som sa vlastne naučil prvým takým slušným krokom hereckého kúštu. Ale to bola dobrá škola, v Martine vždy, ešte aj teraz, samý Martin javí aj na tú diaľku z tej Bratislavy ako poctivý. Mne to boli vynikajúce časy. To boli krásne časy. Aj okolie pekné samozrejme. Áno. Neviem ako teraz už tá ako informovanosť, bo keď teda sme prešli
do toho divadelného sveta, tak o tej 16. hodine Ľubo už musí byť späť na Novej scéne, kde skúšaš Pokrvných bratov, ako som sa dozvedel. Takže my sme sa vlastne s Ľubom stretli na Novej scéne, keď si robil Raduza Mahuliena. Správka Raduza Mahuliena, to bolo myslím prvé predstavenie, prvá hra, a potom som robil Sklenený zverejnec Teresiho Vidím sa. Áno, s Hankou Gajdošovou. Áno, a to bolo pri príležitosti 50. výročia oslav 50 rokov pani Idy Rapajčovej, ona tam mala ako hlavnú postavu, tam hrala matku. No a pri tomto jej jubileu, to ako Ľubo Roman vymyslel, on tam bol vtedy riaditeľ. On tam bol vtedy riaditeľ, že teda to takú poctu jej dal. A to bolo milé, pekné, to sa občas stáva. Teraz ani veľmi nie. Nezvyk, takto. Aj by sa dalo, ale tých jubilantov, je to nejak ako taký, pre ktorými sa to oplatilo, lebo ten divadelný ansábel novoscénický je taký čudný polepenec, lebo ja osobne si myslím, že keď je teda naozaj stála scéna, tak by mala mať vybudovaný stály činoherný súbor naprieč vekovými kategóriami a podľa takého kľúča Comedy dell'arte. V súčasnosti je to také prapodivné, akože buď tam musí byť nejaká hviezda, aby to tých ľudí pritiahlo, potom zase tá neladí s tými poctivými hercami, je to také zvláštne, však to v podstate ty sám teraz zažívaš ako režisér, keď to musíš zladiť ako orchester. Ale je tam veľmi dobrá skupina mladých ľudí, ktorí, chlapcov a dievčat, ktorí ako veľmi dobre spievajú, tancujú. On to ten Ďurdiak vlastne dodal z konzervatória, áno, Ďurdiak je tam. Ešte zatiaľ. No, zatiaľ, aha. A to sú veľmi kvalitní mladí ľudia a majú taký, ako, aj takú si súdržní, tak si ako prajú, želajú si navzájom. No a hovorím, veľmi dobre spievajú, tancujú, hrajú, čiže sú takí aj všestranne veľmi šikovní a zdatní. A operetka žiadna nebude? Na tú operetu, ono aj muzikálna opereta je finančne dosť náročná a náročnejšia ako činohra. A Ministerstvo kultúry je voči Novej scéne nejakým spôsobom zvláštne, ako keby bolo také zaujaté, lebo je dosť podhodnotené finančne, ako finančnou dotáciou. Oproti iným divadlám, ktoré patria pod zriaďovateľ ako Ministerstvo kultúry. Asi 5 divadiel je a naozaj sú oni, no tak národné to je ako hviezda, tam tie peniaze tečú tokom neuveriteľným. To je inštitúcia. Je národné, malo by to tak byť zase. No nie som si dvakrát istý, že by to v takom také rozkoši míňania peniaze. To je zase nadhodnotené, si myslím, lebo to je veľmi slušne zabehnutý socialistický podnik. Ja len tak, to tiež tak myslím, jak vy hovoríte, že není tak financované, lebo do Národného divadla môžeme 50% mať zľavu aj do reduty na koncerty, ale na novú scénu. Nemôžu si to ani dovoliť, lebo oni musia veľa vecí financovať vlastne s tým samozarábaním. No však to som povedala. Tam je ten štatút nešťastný napísaný, to je pravda. Aj majú trošku zviazané ruky voči tomu, že keď zarobia niečo viacej, tak dostanú o to menej. Hej, je to veľmi divne vymyslené. Sa tých Pokrvných bratov to teraz je nejak obnovované, lebo pred pár rokov 22 rokov je to, čo to malo premiéru, v 92. alebo 3. tak nejako. To bol jeden z takých tých prvých boomov, ak sa to dá tak nazvať, muzikálových, aj teda tak môžem doplniť, bol som toho osobne účastný prvým muzikálom, ktorý naozaj akože vytiahol hviezdu Bednárikovskú. Takže to boli jeho počiatky. Bol Evangelium o Márii, potom bol Grand Hotel, potom boli Pokrvní bratia a vlastne zakončil tú sériu Jozefa Zázračný farebný plášť a potom to už išlo trošku z kopca. Lebo pri týchto Pokrvných bratoch vlastne vtedy som tam šéfoval na Novej scéne ako UTZ-ko, takže bol dosť blízko pri tom a viac menej ma to, ďakujem za otázku, tiež ma to zaujíma, že či teda ideš podľa videozáznamu alebo ako.
No nie, video záznam bol pre mňa len ako spomienka na to, keď, aby mi som si oživil pamäť, keď som to teda nevidel 22 rokov. Ale robíme to dosť inak. Myslím, ako na rozdiel od teda toho Jozefovho. Čiže neopieraš sa o scénu, ako myslím tým scénu, ako nie, divadelnú, skôr to robíš tým spôsobom ako najstaršie remeslo? Scéna je... Tak akože decentne v podstate v náznaku, aby som teda... Nie je to náznak, scéna je úplne iná, teda vlastne oproti hľadisku je, povedal by som, taký náznak takej arény. Ako keby to bol taký amfiteáter, hej, že sú tam, ako, aj to, malo by to byť niečo podobné, ako schátrala časť nejakého možno až takého výseku kolosea alebo takého amfiteátra, vieš, že vlastne už tam prerastá to ohlodané, je to opadané, je to už tam prerastá sem tam nejaký stromček, čiže tráva. Oprel si sa o tú chudobnú štvrť. Áno, a akoby tam ľudia, keď niečo sa takýmto spôsobom opustí, to poznáme aj rôzne honosné stavby. Komunisti kedysi svojho času robili z kostolov a zo synagóg robili sípky a také podobné. A teraz z tých niektorých veľmi krásnych, zaujímavých budov, ktoré schátrali, nechali sa schátrať, tak vlastne tam ľudia odnášajú potom rôzne všelijaké svoje, či už odpadky, ale najmä kusy nábytku a tento odpad tohto druhu. No, tak nejako trošku sme to tak povedali, že tam sa tí chlapci chodia ako hrávať a napokon z toho vždycky na takom smetisku sa nájde aj celkom kvalitné kreslo, alebo chladnička, alebo televízor, hej. No a tak ako keby si tí ľudia z toho zariadili potom to bývanie, hej. Čiže je to taká, áno, je to taká dá sa povedať, taká multifunkčná scéna, že kde sú len náznaky jednotlivých, tam sú dva interiéry alebo tri, hej, takom náznaku nábytkovom dvoch, troch vecí to tam tak nejako zariadíme. No. Otváram to kvôli tomu, lebo oproti bednárikovskému obdobiu, kedy si naozaj Jožko užíval opulentných scén za ťažké peniaze, a teraz nehovorím to s nejakým dešpektom, skôr, že jemu v rámci toho muzikálového búmu bolo dopriané ako teda fakt strašne veľa peňazí, čo sa týka ako divadelnej výpravy, kostýmov a tak ďalej a tak ďalej. A nakoľko tú divadelnú scénu a novú scénu poznám veľmi, veľmi dôverne a aj viem, že teda táto situácia finančnej podhodnotenia, tak som sám ako divadelník zvedavý, že ako si to poriešil, lebo zase tak oproti Bednárikovi, ktorý bol taký široký, barokový, keď si uvedomím, keď v kontexte zase teraz s tou poslednou inscenáciou to najstaršie remeslo, kde si teda ty robil scénu a dokonca aj svoj pomocne, tak to bolo to na môj divadelný vkus veľmi dobré, veľmi vkusne a veľmi skromne vypravené divadlo, myslím tým tú činohru, ale maximálne funkčne, ako v tomto prípade ti skláňam hold, že som bol veľmi príjemne prekvapený, že ako si sa zhostil scény, lebo ja ako bývalý kulisák, no čo má iného? To je jasné, to je jasné. No toto bude trošku komplikovanejšie, lebo tá stavba v podstate naozaj je až do schodíky začínajú na proscény, áno, majú rôznu výšku, rôznu plochu, áno, že nie sú to pravidelné schody, ale medzi tým sú také tie schodíky. Trošku to má taký antický pôdorys. A vzadu je taký akoby vchod, taký tajomný, odkiaľ vlastne väčšinou bude vystupovať. To tvoje zadné javisko. Bude vystupovať ten rozprávač. Ja mám veľmi rád proste. Áno, hĺbku toho. Tam totiž on to objavil vtedy v tej inscenácii Raduza Maholena. A tam naozaj bola šikmina až úplne dozadu, ale ako využívať ten priestor vzadu je veľmi podľa mňa dobré. Dobre na zakopávanie. Ale nie, ako však herci sú na to, aby si na tú scénu zvykli, od toho sú skúšajú, tak ako čo, však nech to nemajú jednoduché. Dobre. Ja sú tam väčšinou obravím, to sú mladí ľudia, je tam dosť veľa muziky, bude tam
choreografických veľa čísel tanečných, speváckých, zborových, hej, čiže tí mladší ľudia to tak ako tam rozpohybujú, lebo preto som to tak rozvrstvil, ponúka nám to dosť veľa dynamiky, hej, a tá dynamika je dosť zaujímavá na javisku, keď nie je, dajme tomu, v jednej rovine. Chorus len ako v podstate, že nie je to ploché, ale máte to v niekoľkých plánoch, vzdialujúcich sa od vás a stále sa to hýbe a tým pádom je to ďaleko rozkošnejšie sa na to pozerať. A muzika ako playback alebo naživo? Nie, naživo nie je na to financií, proste to sa nahrá na playback. Aj niektoré zbory možno sa podhrajú ešte na playback, aby to malo takú väčšiu motu. No. Ale keď sa to tak vezme, tak to je tak komorne obsadený muzikál, takže to sa dá ako povedať. Mikroportov je na Novej Scéne dosť. Ešte od Bezdáríka. Ja, tak. A v tej úlohe sa cítite najlepšie od herca, režiséra, scénografa, že čo? Mne sa páči taká ako trošku, keď som hierarchicky vyššie. Preto som bol aj starostom, tam som bol naozaj sám pánom nad celým ste sa naučil, katastrom. V minulom živote si bol nejaký zemepán, ne? No a ja som to aj vravil vždycky, veľmi sa to podobá na herectvo, veľmi. To starostovanie. A čo tak vyskúšal si znova Cyrana z Predmestia? Ja som asi pred 10-15 rokmi rozmýšľal, že by som to ako niekde zrežiroval. Počujem, mám myslí Cyrano z Predmestia po 20 rokoch. To treba, no dá. No, ale nejak k tomu nedošlo a nejak som sa tým prestal zaoberať, lebo neviem, tá predloha ma nejak veľmi neuchmatla. Ale možno, že keby som sa teraz tomu začal venovať, že by sa to do toho nazerať, že by ma to oslovilo viacej. Len ma tak napadlo, či náhodou si nevidel tie plné vrecká peňazí, čo teraz uvádzajú v Mestskom divadle. V Martine. Čo? V Martine v Mestskom divadle. Nie, tu. Mňahončák tam robí, ale či si to náhodou nevidel, lebo asi pred 3 rokmi mi to napadlo, že vytiahnuť to znova na svetlo Božie. No v Martine to urobili. Je to 2-3 roky dozadu, 4. A dobre, ako oproti teda tým legendám, Ja som videl naozaj to legendárne s Lasitom a Satinským, čo teda nemala chybu, to bolo. To si myslím, že pre nás je to neprekonateľné, ale že už sú tu nejaké ďalšie generácie. Áno, ale dá sa tak, keď nájdu na to taký kľúč, niekedy sa podarí poprekrúcať to, takže to je zaujímavejšie ako to, čo nás oslovilo kedysi. No tak v podstate plné vrecká peňazí, keď sa to tak vezme dneska, je veľmi aktuálne. To je vždy aktuálne. Pravda. Lebo v kontexte s tým Cyranom z Predmestia, lebo keď sa to tak vezme, tak ten Cyrano bol viac menej revolučný, akože prvý slovenský muzikál. Tým si myslím, že vydobil to miesto na slnku, ale čo sa týka ako nejakého toho pajcnutia tej klasickej predlohy, no tak na zadok sme z toho nepadali, teda respektíve pekné pesničky a bodka. Hej. Takže s kým sa spýtate ďalej, možno vás nejak chceli ste niečo sa spýtať? Možno vás zainšpirujem trošku, no, že pýta sa blondinky, ty si ešte panna? Ešte nie? No to je ono. Zaujímavé. Ale keď sme sa nedávno rozprávali po telefóne, si spomínal, že chceš znovu vytiahnuť Motilovník nerozkáže? Áno, ja som to v Mestskom divadle a tam vďaka v úvodzovkách vedeniu to ako si nemalo nejak veľký povedal by som záujem zo strany vedenia to prezentovať a predávať. No a predpokladám, siahol potom teda Ďuro Ďurdiak, že by to prebral vlastne na novú scénu, že by sme to trošku tak vylepšili, prispôsobili a trošku by sme to... No a malo to ísť teraz na jeseň, hneď po tých pokorných bratoch, lenže na ministerstve mu vytýkajú, že robí viac činohru ako nejakú spevoherný žáner, na čo je viac menej akože nová scéna predurčená. No ale on povedal tak, pretože nemám
toľko peňazí na tie muzikály alebo hudobné veci, tak preto robím činohru. No, ale teraz mu teda prispeli nejakým peniazom na týchto pokrvných bratoch. Tam sa mali vlastne robiť bedári. Lenže bedári sú minimálne raz, ak nie dvakrát, tak nákladní ako pokrvní bratia. Tak siahol po menšom titule, museli prestať skúšať, teda pomýšľať na tých bedárov, lebo nedostali toľko peniazí z ministerstva, presunuli to na rok 2016. No a nahradili vlastne bedárov, ktorí mali mať premiéru 18. septembra, pokrvnými bratmi, ktorí budú mať premiéru 18. septembra, teda dve premiéry 18-19. A hneď za tým mali s motýlom nikto nerozkáže, neviem, či vy poznáte tú hru, ja som to robil asi 5 krát už. A mne sa to veľmi páči, je to o nevidiacom chlapcovi, ako sa vysporadilo vlastne s tým svojim problémom a handicapom a ako sa chce zaradiť perfektne do... A je to tak nádherne napísané, má to sentiment, má to múdrosť, má to komiku, má to humor, aj teda situačný, aj konverzačný humor, lebo má matku, ktorá opičou láskou sa ho snaží nejakým spôsobom ako chrániť stále od nástrah okolitého sveta, vlastne pri tom svojom handicape. Ale on sa rozhodne, že to skúsi a dali si na to 2 mesiace a že potom ho môže prísť navštíviť, lenže ona už po mesiaci netrpezlivá prišla z toho pokusu vyrušiť. Medzi tým ho navštívila taká suseda, taká pekná baba, no a tak sa dali dokopy a tak ďalej. Je to veľmi zaujímavé. Matka sa zhrozila, keď ju tam našla, ale tak v nohavičkách a v jeho košeli. Taký pekný príbeh je to. Ako sa to volá? Motýlom nikto nerozkáže. V polštine to motýle sú voľné. Ja som to robil ešte s konzervatoristami, keď ešte bola malá Monika Hásová, Tomáš Sloboda, títo šušňáci. A vlastne teda je možné, že sa to presunie, lebo potom teda pôjde po Krvných vratoch by mali byť 2 muzikály. Jeden zafinancovala kooperatíva, pretože Sisaškolská tam bude hrať hlavnú postavu, hej. Sa dokázala dobre poistiť. Áno, dokázala sa je dobre poistená, je najlepšie z nás zo všetkých, čo sa týka toho. No, takže možno to bude koncom sezóny, tie motýle, keď už teda ministerstvo kultúry bude uspokojené tým, že budú 3 hudobné čísla počas tej sezóny. Taká klasika, dá sa povedať. No. A potom by sme teda koncom sezóny urobili tým motýlom nerozkáže. A veľmi rád vás tam teda privítam. Keď to bude, tak Karol vám dá vedieť. Dá listy. Ja z môjho uhla pohľadu, ako keď sme si vyskúšali v Národnom divadle predstavenie VR, spraviť audiokomentár, tak s tým výsledkom som nebol dvakrát nejak spokojný, ale to bolo aj vďaka tomu, že povedzme rovno, že tá inštitúcia nás tam len pustila a moc nás neotravujte a nezavádzajte. Ale na tú novú scénu by som sa akože vrátil práve aj cez tento kľúčik. Mnohí sa takto prepáč k nám tak trošičku, ako keď budem hovoriť za vás a teraz za moju dceru, správajú tak veľmi takýmto spôsobom. Takto ako keby sa, no tak nie, že som, keď sa nás to netýka, tak nás to jednoducho nezaujíma. Tam možno, že na tej novej scéne by sme mali trošku viacej otvorené. Tak, no. Ale nie, ako tuto som to komusi aj hovoril, že my ako neziskovka vlastne máme už takú taktiku vymyslenú, že keď chceme dobiť nejakú inštitúciu nejakou svojou prosbou, tak vždy na to ideme cez niekoho v tom, ja tomu hovorím kapitán Štýrlic, v tom hniezde, ktorý má naozaj autentickú a fyzickú skúsenosť s akýmkoľvek postihnutím a zväčša tento človek nám potom otvorí dvere tam, kde by sme sa v živote nedobúchali. Karol, von alebo von? Čo je aj prípad týchto 7 havranelých. Ako nebyť pani Královičovej v rámci Magic Boxu, tak by sme asi tých havranov nie že neurobili, no tak urobili by sme ich možno niekedy neskôr, ale nie s takým cirkusom, ako sa teraz vlastne okolo toho. Ja som prekvapený. Tak v podstate, no, ako nemali ste čas ani zareagovať na tie ukážky, tak neviem, že či sa vám páčilo alebo nepáčilo. Mne to tam sedelo pekne. Tak ja som tiež zvedavý, lebo v podstate ja budem čakať na reakcie divákov, teda našich divákov, lebo
ja asi z tej premiéry nie, že utečiem, ale počkám si radšej vonku. Tak vy to dobre poznáš. Keď sa teraz spustí, už aj keby si sa potentoval, tak jednoducho si treba počkať len na koniec. No. Ja len čakám, Karol, kedy bude pokoj v duši, lebo počul som to toľko všelijakých hodnotení. Ako kino, film? Film, no. Tak ja neviem, osobne poviem tak, že pokoj v duši... poznal z toho. No však práve, ale ako to je asi tak všetko, čo by som povedal k tomu filmu. To isté aj Cyprian, tak by som tak povedal. To je to isté. Odo mňa ťažko by ste sa dozvedeli nejak, neviem, či objektívne, ako ja mám akože veľmi, tým, že mám filmové vzdelanie, som filmár, divadelník, takže ten môj vkus je veľmi, veľmi náročný a niekedy by som aj blahorečil z pocitu takého toho prvého poverenia si a takého tešenia sa ako diváka, ale bohužiaľ už som tak hlboko v tej téme, že niekedy mi až smutno, že si to nemôžem vychutnať a vlastne na každé audiovizuálne dielo sa už nazerám cez prízmu tej svojej skúsenosti. A teraz nie, že pasiem po tých chybách, ale či chcem, či nechcem sa mi či už podsúvajú a nakoniec potom podtrženo sečteno mi vlastne aj ľúto tých ľudí, ktorí sa na tom podielali, lebo nech to bolo vynikajúce, alebo nech to bola sračka. Vždycky to stojí ľudské úsilie, vždycky to je tá spústa času, peňazí a tak ďalej. A potom povedať niekomu do očí, že vieš čo, 3 mesiace si sa tu trápil s niečím, čo stojí za prd, je dosť také ako nefér. Nie že nefér, no je to také tiež postihnuté. Tak chodí to, no, tak to chodí. No. Vždy sa všetko aj nevydarí. No áno, ale keď si potom v tých veciach čítate ako v Bedekri, že prečo sa to nepodarilo a poznáte ten recept, že povedzme stačilo to treba z nejakého dobrého dramaturga, alebo lepšie vysedený scenár, alebo proste veci, ktoré sú tu už odjak živa a teraz sa hádžu za hlavu, čo je v podstate drvivá väčšina súčasných slovenských diel, je, že ten scenár nie je vysedený, tak potom je to tak ľúto dvakrát. Že tí ľudia, ktorí tu kedysi boli a fungovali, tak boli odsunutí, lebo my ťa tu vlastne nepotrebujeme a hlavne hovorím o tej medzigeneračnej skúsenosti, kde sa kedysi, ja si pamätám v klube spisovateľov, keď sme viseli Lacovi Ťažkému na ústach alebo Ľudovi Slobodovi a tak ďalej a proste hltali sme každé jedno slovo. Dneska sa to prerušilo, všetci sú najmúdrejší a tá odutosť tej v úvodzovkách mladosti je niekedy z toho vyslovene do všetkého smrdí. Amen. A teraz sa vrátim ešte ďalej. Mali sme tu aj kone na betóne, pásal kone na betóne, to bolo dobré. To bolo jemne. Ja to beriem tak z jednej strany na druhú. Jasné. Áno. Tak o tomto filme sme sa porozprávali s Ľubom, je to tam zavesené na našej stránke, ako to bol asi 2-hodinový rozhovor u mňa v kancelárii, kde si sa teda ako naozaj rozohnil, čo sa týka tých pikošiek, takže neviem, či si pospomínaš, na čo sme sa vtedy strašne rehotali. Ale či už to bol Ľubo alebo pani Marie Logojdová, za ktorou sme si po ten rozhovor sme si zašli do tej Ostravy, to je tá Jozefka, ktorú nadabovala potom Zuzá Kronerka, tak všetci na to Pásla kone na betóne majú rozprávkové spomienky, však to vtedy bola ešte tá poctivá filmarčina. Štefan Uhera. Kone na betóne, to už bolo horšie. To som sme tu ani nemali, myslím. Kone na betóne už boli v 90. roku, 92. Lebo Pásla kone na betóne bolo 82 a o 10 rokov na to už vlastne prišiel tento trhavý mechanizmus. A takto aj... Trhnutý aj. A takto vlastne aj sa v tom scenári tak odzrkadlilo, že to už bolo také tvrdšie všetko, také obhrublejšie a už to stratilo takú tú zaujímavú, dá sa povedať, taký mám názov poetiku, ako tá prvá verzia, teda, toto bolo také voľné pokračovanie a naozaj to už nejak veľmi nekomunikovalo s tou prvou, dá sa povedať, kultovou
kultúrnym výsledkom filmových. No. Tak ty pásla kone na betóne, ak som to ja, tak myslím, vtedy som to aj v tom rozhovore, že to bolo vtedy položené na ten socialistický vankúšik. Áno, tak to akože bolo za tým cítiť takú tú sociálnu zábezpeku oproti tomu. No ale malo to eleganciu zasa, no. Určitú. Tak myslím, že predlohu aj toho druhého robila Milka, ale tam už to cítiť tam to, že v podstate oproti tým starým tvorcom, však robím aj staré slovenské, aj nové slovenské filmy, tak z toho obrazu, čo teda vám potom sprostredkovávam, cítim, že robí to tím aj tých písačov, aj tých dramaturgov, ktorí sa poznajú navzájom a niektoré veci, povedzme si, medzi sebou ani nemusia povedať. Spomeniem, treba, keď mi to ten Martin Holly rozprával, ako mal som ho ako za svojho profesora, teda nemal mňa ako študenta na starosti ako v rámci oného, ale na jednom seminári, teda na niekoľkých seminároch som u neho bol, som sa ho potom spýtal, že a ktorého z nových slovenských hercov poznáte? A to bolo v roku, myslím, 2004 alebo 2005. A na jedného jediného si vedel spomenúť a to bol Boris Farkaš. A tam sme sa vlastne potom rozhovorili na tému, že tí ľudia, ktorí patrili do tej jeho partie, či to bol Vladomír Kvietík a tak ďalej, boli proste už spolu tak zžití, či už to bolo z tých vinární alebo nejakých spoločných akcií a tak ďalej, že si na tom placi už ani nemuseli toho veľa hovoriť. Že už sa cítili navzájom, mali voči sebe dôveru ako hercom, partnerom, kamarátom a tak ďalej a nemôžem si pomôcť v tých filmoch, je to vidno, je to tam proste cítiť. Oproti tejto modernej slovenskej kinematografii, kde zväčša sú to štáby, ktoré sú len tak nasypané do nejakých súvislostí, ktorých vlastne nezaujíma nič iné, len či to bude zaplatené. A tá zúrvalosť je cítiť z toho filmového štábu, cez teda tie zábery a tak ďalej. Málo ktoré slovenské filmy, súčasné, moderné, sa dajú prirovnať k tomu starému obdobiu toho socialistického vankúšika, lebo to ide aj o to, že ten socializmus sa staral o tú kinematografiu. Nebolo chýba tomu tvorivá skupina. Veď to vtedy boli dve, tri skupiny, alebo čo ja viem, a ten režisér, čo bol, ten mal skoro stále tých svojich hercov, tých svojich kameramana, osvetľovačov a čo ja viem čo. Takže tým pádom to bolo. Áno, lenže kedysi bola Koliba jedna veľká továreň na sny, socialistické, však prečo nie. A v súčasnosti Koliba už neexistuje, keď ja to z toho môjho pohľadu na Slovensku vlastne nedáte dokopy viacej ako 3 filmové štáby, ktoré by stáli za niečo. A moji kolegovia, či už rekvizitári alebo kameramani, to sa všetko poschovávalo po týchto televíznych seriáloch, lebo to je jediný job stály. A nedávno Rišo Volek, môj kamarát rekvizitár, hovorí, že ešte ja z toho asi odídem, lebo za prvé tú vysokú filmárčinu už dneska viac menej nikto nepotrebuje. Vždycky sa nájde niekto, kto ťa podlezie a tak ďalej a tú nervozitu existenčnú z toho to proste cíti. Prepáč, že som ti prebral slovo, ale je to také, ako keď ste sa pýtali, tak som odpovedal. Tak na to vypočujem, no. To platí aj na ten panelák, že? Teraz povedzte mi súvislosť, lebo neviem, že... Ja som tak skočil do toho, že s tým, čo Karol hovoril. No ale sú to podľa mňa moji kolegovia špičkoví, ako už robili aj veľké výpravy filmové a vyznajú sa v tom. A keď urobia sa také filmy 2-3 do roka, tak to človek z toho nevyžije. No nedáme im dopozerať to kino? Najprv ťa čaká táto povinnosť. Zdvihnite ruku, kto tu vtedy nevidel tú šípkovú rúženku. 1, 2, 3, 4. No dobre, takže budeš rozdávať. Šípkovú rúženku? Aby som ti vysvetlil. Koľko má šípkových rúženek? Ja som spravil... To bola v decembri, ja som vtedy bola ocestovaná. Takže rozdávaj. Ale choď. Počkaj, ty to budeš držať. Áno. Takže zdvíhať ešte ruku. To je tvoja. To je môj Calvados. To je tvoj Calvados. Tak nech sa páči.
To je, a nemá to žiadne, ale nejakú vinetku si tam mohol. Bude. Nech sa páči. Ja bude dodávať v druhom kole. Aha. Tak. Áno, to je až také, no. Taká hladšia. Ja som dostal také malé. Takú malú fračku menšiu ako toto. Ja som nech sa páči. Toto je ona. To je tá trnkovica? Lába a dáva. Karol, to je tá trnkovica? Ja to pamätám. Sa bavili, že to bude spomienka. Ešte k tomu príde špeciálne? Prídem po pol roku. Lepšie ako Drienkovica. No. Tak, teraz otvoriť a naraz. To máme aj otvoriť, akože? Ešte nie, že naraz. Ešte nie. A to len takto? Oni to zajímalo. Ale aj tak sa Karol pensol o... Cítiš, ty už testuješ? Nemusíš ja to cítim, ale si štúpol. Jo, tak si zase máš nadpozorské naozaj. Viemi. Taká hecka. Ale tu neraz Aby som mal dať dve. Kde si to vrchol? Teraz dávno, že som ešte kúpila tak má. Aspoň niečo máš už niečo. Hej, ale ona mi všetko bola nerazová hôza na kúp cigaret. To by som takomu dal, lebo ja cigaret čo berám cigaret. Ale nie to cigaret fajčí, no a už vážne nebývam. Ale tento asi má, nie? Ale ľudia mi tady drmú, no čo ja viem, tak... Niečo s nimi ešte trošku. Takže, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ďakujem vám za otázky a aby som to teda uzavrel tak, že by sme sa ešte mohli stretnúť. Čiže hneď potom 18. septembri, keď budú najbližšie, alebo keď budú možno verejné generálky, hej, tak dávam Karolovi za úlohu, aby vy ho v tomto stále mu to pripomínajte, že by ste si to prišli trošku pozrieť a vypočuť, veľmi by som bol zvedavý na váš názor a na váš pocit. Teba by som potom splnomocnil, aby si u vedenia vybavil naozaj, aby sme ten audiokomentár v tom divadle mohli urobiť veľmi poctivý. Dobre. Tak my to v takom predstihu mi to potom povedzme, začiatkom septembra, ako dlho tá inštalácia nejakým spôsobom trvá. Nie, tu ide o inštaláciu, tu ide o to, že budem chodiť na skúšky, budem si to pozorovať, že čo sa vlastne môže udiať a tak ďalej a potom to urobíme normálne live, lebo divadelný komentár sa live. Jasné, dobre. Hamba nebude. No určite nie. Že to skôr si myslím... Na moju adresu hovoríte, že hamba to nebude? Akože, no nebude hamba, to skôr bude... Si, vieš, ale teraz mi napadla by totiž takáto vec, lebo ten audiokomentár je v podstate ako keby hlas navyše. Skús sa na to nazrieť z režisérskeho hľadiska, lebo jedno ucho počúva to, čo sa deje na javisku a druhé ucho počúva komentátora. Jasne. Ja už som to Romanovi Polákovi tak nejak naznačil, že nebolo by zlé sa, povedzme, ďalší plán inscenačný. Dobre, musíme sa stretnúť predtým a... Jasné. Ale ten, kto to počúva, neruší to. Povedať si nejaké Nie, to ide o to, že povedzme, takto, ja si osobne myslím, ako divadelník si myslím, že napríklad môže postava niečo robiť na javisku a my počujeme do ucha jej vnútorný monológ, to, čo sa deje vo vnútri. To som myslel, ako tento. Rozprávač. Áno, to by bolo teda trošičku potom aj teda... Ale tým pádom musíš prebudovať celý scenár a tak ďalej. Dovidenia! Do skorého videnia! Aby ste mali, viete, ako Kubovi to bolo? Kubovi. Aby ste mali chlapci poradu. Je to stávala aj taký.